Prajem vám krásny deň. Vítajte na kanáli o peniazoch a podnikaní. No a ja sa vás chcem spýtať takú jednu vec, že nakupujete podľa nejakého zoznamu, keď idete do obchodu, alebo kupujete len tak spontánne, že asi čo by ste tak potrebovali. Pretože ďalšie nejaké video bude aj o tom u mňa na tomto kanáli, že vlastne tie potravinové reťazce alebo všeobecne obchody používajú na nás stratégie veľmi teda účinné na to, aby ste u nich minuli čo najviac peňazí, a za tým taká miliardová firma ako je nejaká drogéria, známa značka alebo potraviny, tak za tým všetkým je nejaký tím ľudí, pracovníkov, ktorí dostávajú výplatu za to, aby teda či už tovar v tej predajni alebo nejaké reklamy proste nastavili tak, aby ste u nich minuli čo najviac peňazí, aj keď to vlastne nechcete. A potom teda, keď idete do obchodu unavený, alebo unavená, bez nejakého zoznamu, bez toho nejakého cieľa, prípadne, že idem len niečo pozrieť, tak vidíte tam 150 000 akcií a nakúpite aj to, čo netreba. A potom čo? Nemáte peniažky na to, alebo peniaze na to, na tie vaše sny, ciele, veľké veci, ja neviem, na rezervačku, keď si chcete kúpiť nehnuteľnosť alebo na nejakú dovolenku, pretože naozaj tieto malé veci a malé teda v podstate kroky, ktoré robíme každý deň, tak nás potom buď vedú k tomu, že máme peniaze na to, čo by sme na tie veľké sny, čo by sme chceli, alebo ich jednoducho nemáme. Lebo to sú presne tie malé kroky, malé činy, čo ja vám hovorím, že možno nie sú zaujímavé, možno nie sú sexy, ale práve preto teda natáčam tieto videá. To znamená, že keď idete nakupovať, vrátim sa k tej otázke, máte nejaký nákupný zoznam alebo nemáte? Nakupujete spontánne, to znamená, že idete a prvé, čo zbadáte, na čo máte možno chuť, tak kúpite, alebo nakupujete kvôli tomu, že je to v akcii. Toto sú dosť dôležité otázky. Alebo napríklad, keď si pozeráte tie príjmy a výdavky, ktoré ja vám radím, že robte, tak tam vidíte niektoré položky, ktoré sa pravidelne opakujú. Pretože papáte, jete to isté, používate drogériu tú istú, väčšinou teda ja si myslím, že človek, ktorý už niekoľko rokov žije sám, tak už sa stabilizoval v tej drogérii, sprchových geloch, krémoch a tak ďalej. Alebo, ja neviem, keď si farbíte vlasy, používate tú istú farbu na vlasy alebo balzám a tak ďalej. Sranda je, alebo zaujímavé je však, že koľko vecí vlastne my nakupujeme, koľko vecí my potrebujeme. Ale keď si robíte tie príjmy a výdavky, tak zbadáte, že tie položky sú vlastne tie isté. No a napríklad aj ja dneska som bola nakupovať, potrebovala som aj zohnať respektíve dva darčeky pre moju netier a pre moju krstnú, respektíve doplniť tam určité veci. Ale teda zároveň som našla aj teda pre seba jednu vec a hovorím si, že veď aj tak kávu konkrétne, a hovorím si, veď aj tak tú kávu budem do budúcna potrebovať. No tak som ju kúpila, pretože bola za polovičnú cenu. Ale teda veľakrát kupujeme v akcii veci, ktoré vôbec nepotrebujeme, ani ich nepoužijeme. A robíte si také tie prehodnotenia, keď tam stojíte pred tým regálom, že potrebujem, nepotrebujem, alebo je to fakt potrebné teraz aktuálne kúpiť, alebo mám nejaký iný cieľ, čo by som s tými peniazmi mala robiť. Inak najlepšie je podľa mňa niekedy do obchodov nechodiť. A aj o tom bude ďalšie video, že všimli ste si, že niektorí z nás, možno aj vy, chodíme každý deň do obchodov. Ja mám dni, keď už teda do obchodu nechodím, pretože som si povedala, že je to určitá nejaká závislosť a nejaký zlý zvyk, že na čo proste. Ale väčšinou, keď ste v nejakom meste, keď ste v nejakej obývanej štvrti, tak naozaj do nejakých 5 kilometroch nájdete obchod. Ak vyslovene nežijete na nejakej odľahlej dedine alebo v nejakej rozvíjajúcej sa ešte obci, tak proste všimli ste si, že nájdete nejaké nákupné centrum, nejaký minimálne potraviny, aby sme tam, áno, si zabezpečili tie zdroje, prepáčte, nejaká helikoptéra, ale teda zároveň je to taká namotávka, že každý deň chodí do obchodu. A toto je tiež taký marketing, taký ťah podľa mňa, že vlastne je to strašne blízko a máme takú tendenciu, že idem do obchodu a niečo si kúpim, lebo je to takéto uspokojenie niečoho, nejakej potreby, alebo je to proste len nejaký zvyk civilizovaných ľudí, čo teda žijeme v civilizácii. Takže dôležité je podľa mňa, že keď chodíte nakupovať, a odkaz tohto videa je, že máte vždy zoznam, čo potrebujete, no a doplňajte si, áno, kúpte si aj niečo mimo zoznamu,
ale ak to má pre vás nejaký zmysel. Možno, že si niekto povie, že no ja som aká múdra, veď toto nič nie je nové. No a otázka je, že či to ale robíte. Pretože jedna vec je, že niečo vieme, že máme niečo načítané, že vieme o tom, že by sme to mali robiť. A druhá vec je, že keď tam stojíte pri tom regáli, že či naozaj vrátite to naspäť, keď to nepotrebujete, alebo si poviete, že nekúpim si teraz toto, lebo to nepotrebujem, ale o 2 týždne to kúpite drahšie. Takže aj niekedy ten správny nákup proste je správny nákup a do budúcna vám ušetrí peniaze. Ja keď si píšem tie príjmy a výdavky, tak ja si tam napíšem, že super, dobrá cena. Dám si ten rámček do zelena a napíšem, že dobrá cena, dobrá kúpa. Keď naopak, ja kúpujem kávu 3 v jednom. Niekto sa možno teraz chytí za hlavu, že pre Boha, však to nie je ani káva. Ale napríklad tá káva 3 v jednom niekde stojí 3,69. Teraz veľmi ju dávajú do akcie, že 20 kusov stojí 7 eur. A hovorím si, že pre Boha, to je strašne veľa. No a ja keď som si to rozrátala na dni, tak si hovorím, že dobrá je drahá káva, lebo v podstate taký sáčok mi vydrží tak týždeň. No a potom som ju našla za 2 eurá, čo bola pred rokom bežná cena. Takže rozmýšľajte, kde tie peniaze nechávate, rozmýšľajte nad tými bežnými nákupmi a hlavne v podstate som videla ešte jednu vec, čo vám hovorím x-krát, je, že berte si blok. To znamená, že veľa ľudí na ten blog sa pozerá, že ďakujem, nepotrebujem, také akože ako keby to bolo niečo hnusné, akože že na čo mi to je, veď ja, táto predo mnou, na čo si berie ten blog, akože veď ja vás tu nebudem tým zaťažovať. Dokonca niektoré reťazce vám aj pošlú do mailu ten blog, len otázka je, že či si ho pozriete. Takže odkaz tohto videa, berte si bloky a choďte nakupovať podľa zoznamu.